Zdravím vás, dámy a páni, môj meno je Pilderke a vítajte u ďalšieho videa. Dneska to bude z hry Minecraft, Pilové dobrodružstva číslo 3. Môžete vidieť, mám batoh, pred chvíľou som natáčal a pozrite. Tuto keď som stával, som si uvedomil, že som natáčal vyše 10 sekúnd. To som taký debil, že ja som si toho nevšimal a neukončil som to. Čiže dneska budeme pokračovať. Áno, máme to tu nové. Tu sme si zasadili blueberries, ktoré som našiel. Ten batoh som si vyrobil. Ukážem vám ho, to je veľký batoh. Pozrite, väčší než truhla si myslím. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre, čiže je to také isté. Jop. A toto sme tu ešte mali. Toto sme tu ešte doplnili. Toto sme dneska sme našli. A tak, našli sme si drevo, bla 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 bla. Zase mám okuliárky, môžete vidieť, ako ste na začiatku videli. A toto zbierajte. Pozrite, čo vám to dáva. Dáva vám to buď srdiečka, tieto debiliny, alebo šípy. Proste nech to bude šíp. A srdce. Ale býva tu aj šípy. Tak. Neviem rozprávať už. A tu ideme tak, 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 to nám už nevyjde, ale nevadí. Tak, tak, tak. Ešte dve. 1, 2, 3. Tak. Vyrúbeme si stromček, hotovo a môžeme. Ňa, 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 ňa. Tak, dáme si toto. Predal, trošku mi to laguje, veľmi mi to prepáčte, ale mám dobugovaný Minecraft. Vadí. Ja, ňa, ňa, ňa. Možno bácham do mikrofónu. Ja to tak cítim, ale nevadí. Keby áno, no tak prepáčte. Pozdravujem Dizzy Olináči, jak sa volá, lebo stále ma podporuje a tak, stále mi píše pod videá a to je zatiaľ jediný. A ešte mi Najfek napísal. A tomu veľmi pekne ďakujem tiež. To, kde mi Najfek odpísal, je Lachtanário. Video budete mať v popisku a Tat! Shit, usmaží sa. Že bude usmažený. Nevadí. Čiže tam, kde mi Najfek odpísal, je video Lachtanário, video bude v popisku a tam, kde mi Dizzy Oli, no tak ten skoro na všetky. Môžete sa radovať na ďalšie diely. Dizzy Oli, daj mi rovno like, mňa to poteší a môžem pre teba natáčiť naše video. Aj pre vás ostatných, nebojte. Nejsem taký debil. Možno si niekedy zapnem kreatív a hen tam, počkajte, a tieto debiliny zničím, lebo mi to tu otravuje. A čo je toto? No to tiež neviem. A tu je dedinka. Ja som debil. Prečo som sa tam skôr nepozeral? Mohli by sme ono. Dobre. Takže, čo som vám to chcel ešte ukázať. Ja som tu kopal som toto, ten copper ore, potom som to dokopal, pozeral som sa a bum! Lepka. Dobre, schováme si veci.
Tak. Vojta. Ale mne sa to nedá brať, lebo som to som si to zablokoval. Tak. To sa som chcel odstrániť. Že vraj veľa ľudí hovorilo, že sa to nejakým mečom a mali velikánsku pravdu. Super. Ja som sa chcel pozerať do inventára, čo je toto. Ale ne. Ja si to radšej takto zapnem, lebo ja som z toho potom nervózny, že to tam není. Čiže do prdele. Sluchátko som si vytrhol. To strašne. Ale musím vám povedať, že ja som to chcel. Ja som to zabudol. Ja som to zabudol. No tak som pekne ja som strašne unavený, nemal som čo natáčať. No tak, musím to urobiť pre vás, aby ste ma sledovali a tak. This is all in like. Nezabudni. Super. Dobre. Tak. Tu by sme to mohli ukončiť. Nie. Tak. Dúfam, či sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like, koment, odber. Keď dislike, no tak sa nezabudnite vysrať. Takže čau.